okolí Košic, keď som tam ešte byl v Košiciach. Len mňa toto ťahalo, voda, blízko vody, poloha je ako vynikajúca. Pokiaľ je tiež dobrý pohľad, keď sa postavíte trošku vyššie tu na streda, tak pekne natočí. Tento pohľad, potom aj oni z balkóna sa dajú robiť. Ten bude taký. Jak je tá breza. A oni samotní nerobia hľud, lebo je to fakt. Budete mať aj vyspracované, keď niekde. V okolí je také dačo, sú tam nejaké jazera v okolí? To nie, ale tam bola podmienka. To video bude aj na internete v ponuke? Áno, na našej stránke hlavne. Ja vám dám potom link. Ma upozornili, že lebo hovorím, už to tam nechcem. Až tak sa mi to zíde. A furt každý každá jarke pije trošku teplejšie. Dačo hľadám v garáži. Kokso, idem tu zase, daj mi vosy, čo ide zase vyhľadať. Ľudia, ktorí vyhovuje takýto štýl, takýto akože štýl pokludný alebo taký vyslovene chatový, ale tady nie sú celý luxus väčšia, tak ja som to chcel trošku také nákladnejšie. Keby sa prišlo točiť niekedy v maji, vtedy je to krásne, ak to kvitne všetko. Farba mi tu hrá. Už teraz to slúži na to, aby sme tu oni dávali veci, ktoré nám netreba. Ešte máte takú schovnicu. Chalupa je vždycky na to. A to si neviete predstaviť na jare. taká, že sa sem chce dotrepať, ale tak určite. predtým, Tak ale už podľa toho vie, že či aby mu si dala cenu. alebo To nie. je podstatné. No celkom dobré to je. Ešte až tu popadne. Tak. Normálne z tak z jojky.